V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V
V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli.
Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub.
V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V
V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V
V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub.
V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub.
V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V
V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub.
V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolianoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolianoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolianoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V
V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub.
V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájika pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V
V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub.
V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub.
V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V
V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub.
V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V
V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub.
V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub.
V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V
V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub.
V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček v Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16.30 minúty vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch.
Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský Otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V
V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli.
Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a Som katolík. Hájiček pri Veľkých Kostolanoch. Na tomto mieste sa naši predkovia takmer pred 200 rokmi modlili za ukončenie moru, ktorý zúril celou krajinou. V roku 1830 pri morovej nákaze obchádzali hranice chotára farnosti a prosili o záchranu. Nebeský otec na príhovor Panny Márie mor zastavil, ďalej sa nešíril, chorí sa uzdravili a zdraví neochoreli. Urobili sľub, že postavia kaplnku a budú každý rok v nedeľu okolo sviatku Panny Márie putovať z vďačnosti na toto miesto. A tak sa aj stalo. Postavili kaplnku a v roku 1831 prvý raz putovali na toto miesto zvané Hájiček. Blíži sa nedeľa, kedy opäť naplníme tento sľub. V sobotu 10. septembra od 16:30 vás Slovenský dohovor za rodinu srdečne pozýva do Hájička pri Veľkých Kostolanoch, kde sa bude slúžiť svätá omša, modliť non-stop svätý ruženec a v nedeľu konať tradičná púť so slávnostnou svätou omšou. Hlavným celebrantom bude otec Marian Kufa. Sledovať a modliť sa s nami môžete na našich webových stránkach Slovenský dohovor za rodinu a